Množstvo prebdených nocí, nedočkavosť a mierne zúfalstvo či frustrácia konečne prehrmeli, pretože po viac ako ročnej pauze, konkrétne 14 mesiacoch, prichádza Double Fine s hrou Broken Age a jej druhým aktom. Pokračovaním, kde sa postupne dozvedáme, čo to nielen o rodinných tajomstvách hlavných protagonistov Veli a Shea, ale máme hlavne možnosť nahliadnúť do oboch ich svetov po dramatickej udalosti porazenia obľudy Mokčotrovi, ktorému boli pôvodne obetované dievčatá z rôznych mestečiek, aby sa zachoval všeobecný mier. Opätovne má hráč možnosť hrať za oboch adolescentných hrdinov. Za odvážnu cukrárku Velu a za vynaliezavého trochu detského Shea, avšak s tou výnimkou, že si obaja nechtiac vymenili svoje pozície, čo nám bolo poodhalené už na konci prvého aktu. Vo vzdušnom meste, tajomnom lese či na pláži, ktoré sú vizuálne stvárnené pestrými pastelovými farbami, budete tentoraz riešiť hádanky prostredníctvom Shea a vo vesmírnej lodi zase s Velou. Stretneme sa s postavami ako Harmony, drevorúbačom Curtisom, Alexom, Marekom, Gasom a inými, ktorí sú nám už známi z aktu 1. V rámci dialógov a vzájomnej interakcie sa tak môžete tešiť na skvelý humor. When you live in the clouds, you're never very far from a bathroom. Oh, there are people down below. I was just down below. Hey, watch the skies, man. Samotný príbeh sa v akte 2 odvíja trochu iným, rodinným smerom. Veľa sa postupne dozvedá, kto je skutočným nepriateľom a kto stojí za nezmyselnými únosmi dievčat, pričom narazí na Shejovu veľmi blízku osobu. Práve s ňou sa pokúsi poraziť protivníka raz a navždy. Shej sa naopak stretáva v pre neho neznámom svete s Velinou rodinou a jej priateľmi, pričom sa bude pokúšať opraviť starú vesmírnu loď a dostať sa tak s ňou naspäť domov. Príbeh a v ňom odohrávajúce sa interakcie je stavaný na spoznávaní protagonistov, ale aj na ich vzájomnom poznaní sa napriek tomu, že sa jeden o druhom dozvedajú z perspektívy rozprávania blízkych osôb. Napriek tomu, že hráč navštívi preňho už známe oblasti a postavy, to nemusí nutne predznamenávať nudu či stereotypnosť. Práve naopak, pocit z niečoho nového či atmosféra dobrodružstva sa prenáša z hlavných hrdinov práve na vás a vy tak netrpezlivo čakáte, ako budú Vela so Shejom reagovať na pre nich neznáme prostredie a osoby. Okay, old man. This time you're going down. Čo sa týka samotnej hrateľnosti, opäť sa z jedného sveta môžete prepínať do toho druhého, čo sa stáva v rámci tejto časti hry podstatným princípom a pri niektorých pasážach až nutnosťou. Vaše riešenie úloh ako opravenie vesmírnej lode, záchrana ostatných obetovaných dievčat či únik od nepriateľa tak bude závisieť nielen na riešení náročnejších i ľahších puzzle v jednom svete, ale hneď v oboch, čím sa využil plnšie potenciál titulu. Hudobný podklad Petra McConnella, ale aj spomenuté vizuálne stvárnenie síce ostali nepozmenené, no práve vďaka nim sa evokuje atmosféra z prvého aktu. I haven't wanted to be a druid for years. I want to go to school and study hotel management. I want to study graphic design and start a band. Let's do it. Let's just go. Right now. Right now. Broken Age Act 2 je plnohodnotným pokračovaním o rok staršieho aktu 1, ktorý vo väčšej miere využíva svoj herný potenciál. Dubbing, vizuál, hudba prinášajú opätovne svoju príjemnú, trochu dramatickú, ale hlavne veselo-dobrodružnú atmosféru v rámci hrania. Hlavné príbehové línie Veli a Shea sú síce dorozprávané, no napriek tomu však môže hráča zamrzieť nedokončenie príbehov vedľajších postav. Tie dostávajú v pokračovaní zaujímavejší spád a tak je vyrozprávanie ich príbehov len prostredníctvom obrázkov v záverečných titulkoch.